Prejme vám pekný deň. Sledujete druhý video online rozhovor na oficiálnom kanáli Slovenského futbalového zväzu na YouTube. Po prezidentovi Slovenského futbalového zväzu sme si za náš mikrofón a pred našu kameru pozvali reprezentačného trénera Jana Kozáka. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Prvá téma tých tém bude niekoľko. Chcem povedať, že môžete nám stále posielať otázky na e-mailovú adresu press@futbalsfz.sk. Niektoré otázky už prišli a niektoré okruhy tém sme si pripravili aj my. Prvá z nich je samozrejme, máme pred nami prvý zápas v roku 2014. Je to priateľský zápas v Izraeli. No a hneď vlastne na to sleduje jedna z otázok, ktorá prišla, konkrétne od Jakuba Dorka. Ako vnímate prípravný duel s Izraelom? Chcete si tam niečo vyskúšať? Tak ja sa teším na stretnutie s chlapcami, nakoľko sme dlhý čas neboli spolu. Takže vítam tento prípravný zápas proti dobrému súperovi. Je pravdou to, že niektorí chlapci pravidelne hrávajú vo svojich kluboch, kde súťaže bežia. Iní chlapci zase sú iba v príprave. Takže tento zápas berem ako vážnu prípravu pred blížiacou sa kvalifikáciou, nakoľko tých prípravných zápasov bude strašne málo. Maximálne 2, už potom je ostrý štart kvalifikácie na majstrovstvá Európy. Poďme teda k tej nominácii. Zoberieme si to podľa jednotlivých postov. Máme v nominácii 3 brankárov: Jana Muchu, Matúša Kozáčika, Tomáša Košického. Včera prebehla tlačou alebo médiami správa o zranení Matúša Kozáčika. Ako to teda je? Tak s Matúšom sme sa spojili včera. Bol na kontrole. Výstup z toho je taký, že do zrazu by mal byť v poriadku. Takže Jano Mucha tiež je v poriadku a Košický chytáva pravidelne druhú taliansku ligu. Bol ešte Dušan Kuciak, ktorý chytáva v Poľsku za Legiu, ale po operácii kolena jeho stav nie je ešte 100%, takže po zápase mala vodu v kolene, takže nechceli sme to riskovať a po dohovore s ním sme sa shodli, že je lepšie ho teraz nenominovať. Ja ešte pripomeniem, že druhým náhradníkom medzi brankármi je Jan Novota. Ideme medzi obrancov. Tam máme, povedal by som, tú základnú obrancovskú sedmičku. To znamená Peter Pekarík, Martin Škrtel, Jan Ďurica, Tomáš Hubočan, Marián Čišovský, Dušan Švento, Kornél Saláta. Nikto z nich nie je zranený, všetci sú v poriadku? Dúfam, že takto bude aj v nedeľu, kedy máme zraz, nakoľko osobne sme s každým rozprávali, všetci sú v poriadku. Ideme medzi stredopoliarov, tých je 10. Tí, povedal by som, stabilní sú Viktor Pečovský, Samuel Štefánik, Stanislav Šesták, Marek Hamšík, Vladimír Weiss, Robert Mák, Michal Ďuriš a Miroslav Stoch, ale máme tu 2 nováčikov, konkrétne Norberta Dembera a Filipa Kíša. Čo vás viedlo k nominácii práve týchto 2 hráčov? Tak Dember za 21 hráva pravidelne a dobre. Je kapitánom mužstva. Po prechode do talianskej ligy, samozrejme ako mladý hráč, nemá to jednoduché, ale už aj okusil taliansku ligu, čiže chcem ho vidieť, ako sa bude správať medzi hráčmi a mužstva a chcem ho vyskúšať na určitý čas zápasu, možno aj na celý proti Izraelu. A bude hrať defenzívneho stredopoliara, alebo ho vyskúšate na jeho klasickom? Chcem ho vyskúšať na poste defenzívneho stredopoliara, pretože v Bystrici to hral veľmi dobre a na tomto poste prakticky je iba Viktor Pečovský, čiže chcem alternatívu zdvojenie tohto postu. Ďalším v úvodzovkách odchovancom 21 je Filip Kiš. Áno, Filip Kiš po prestupe do Škótska skutočne hráva výborne. V anglickej lige v tej konkurencii sa nevedel presadiť, ale tam hráva dobre. Troška ho pribrzdilo vylúčenie, pretože ten úvod po prestupe mal výborný, ale teraz opäť už nastúpil po vypršaní trestu, takže tiež som zvedavý, v akom stave príde, ako sa ukáže, či už v tréningovom procese, alebo v zápase. No a máme tu útočníkov Adam Nemec, Martin Jakubko, Filip Hološko.
Tak pravdu povediac, chcel som nominovať a dať príležitosť Robovi Vitekovi, ktorý absolvoval celú prípravu, samozrejme po zranení, tú jesennú časť mal celkom slušnú v Slovane. Bol som osobne za ním aj v Turecku, chcel som ho vidieť na vlastné oči v zápase proti Zenitu Petrohrad, ale deň predtým sa zranil a jeho zranenie je také, že momentálne nie je v poriadku a preto sme ho nemohli ani nominovať. Medzi náhradníkmi máme obrancov Pavol Farkáš, Ľubomír Michalík, Marek Čech, stredopoliari Tomáš Koňa, Karin Gede a potom útočníci František Kubík, Jakub Silvestr, Marek Bakoš, Erik Jendrišek. Tak sú to chlapci, ktorí počas jesenej časti boli v nominácii, boli aj vyskúšaní, čiže tu som namiesto Bakoša povolal Hološku, nakoľko Pišta Tarkovič bol osobne na zápase Bešiktaš Trabzonspor alebo Bursaspor, čiže videl tam v akcii aj Šestáka a rozprával aj s trenérom, čiže Filip je zdravotne úplne v poriadku, má veľkú chuť do futbalu, samozrejme nehráva toľko, koľko by si predstavoval, ale je to zaujímavý typ futbalistu, čiže chcem mu dať príležitosť. Je to otázka na Mareka Saparu, či s ním počítate, keďže bol dlho zranený, teraz začal hrávať? Tak ja si myslím, že teraz ešte nie je čas, aby sme nad tým vôbec uvažovali, nakoľko mal vážne zranenie. Ten tréningový proces je krátky, hoci začína postupne do toho sa dostávať, ale teraz momentálne nad tým ani neuvažoval. Čo hovoríte na prvý zápas Davida De Petrisa v drese Olomoucu, ktorý veľmi túžil odísť z Rizesporu pre nesodísť s trénerom? Tak, ten zápas som osobne sledoval v televízii a musím povedať, že ten prvý polčas Olomouc hral dobre a De Petris dal 2 pekné góly, ale vidieť na ňom, že fyzicky nie je pripravený na celých 90 minút, že mal veľké výpadky. Takže z toho dôvodu ešte som ho nenominoval a čas ukáže, čo bude ďalej. Ideme k prvým alebo k ďalším otázkam našich divákov. Konkrétne Ondrej Herceg poslal viacero z nich. Jedna z nich mierí priamo na Slovensku. Cez víkend sa začína jarná časť Sorgon ligy. Čo od nej očakávate? A ktorých hráčov si tak budete možno viacej všímať? Tak ja by som si prijal, aby tá Sorgon liga mala kvalitnú úroveň. Bol som v Turecku a videl som naše ligové mužstvá v konfrontácii so zahraničnými mužstvami a musím povedať, že zaostávali sme vo viacerých zápasoch za mužstvami, proti ktorých naše mužstvá hrali. Výnimkou bol zápas Slovan so Zenitom Petrohrad, kde hrali skutočne dobre, výbornú partiu. Tak prijal by som si, aby tých úroveň tých zápasov bola vyššia, aby táto naša liga je dobrá pre chlapcov, mladých chlapcov, kde v každom klube dostávajú veľa príležitostí, ale to skutočne ešte nie je pre mužstvo. Čiže pravdu povediac, rád by som bol, aby niekto vyskočil, upozornil na seba a dostal sa do reprezentácie, ale nevidím tam veľa takých hráčov, nakoľko seba lepší hráč už odchádza do zahraničia, čiže je to ťažké. Otázka, ktorá prišla od viacerých, od Ondreja Hercega, takisto od Lukáša Maťokára a je to, keby som to mal zhrnúť do jednoduchej alebo jednej otázky, čo hovoríte na podporu prezidentskej kandidatúry Roberta Fica Martinom Škrteľom? Tak, Martin Škrteľ je slobodný človek, dospelý človek, tak to cítil, podporil a nevidím v tom problém, to je osobná vec a do toho by som nerad vstupoval. Máte pocit, že to môže nejako ovplyvniť chod reprezentácie alebo vzťahy v nej, alebo čokoľvek, čo súvisí s reprezentačným tímom? A ja si myslím, že nie. Určite nie. Ďakujem pekne. Urobíme si maličkú prestávku a budeme pokračovať v druhej veľkej téme a samozrejme budeme odpovedať aj na vaše otázky. Sledujete video online rozhovor s reprezentačným trénerom Jánom Kozákom.
Sledujete video online rozhovor s reprezentačným trénerom Jánom Kozákom. Stále sa do ňoho môžete zapojiť prostredníctvom e-mailovej adresy press@futbal.sfz.sk. Máme tu druhú veľkú tému. Nedeľu bol žreb kvalifikácie na Euro 2016. Vy ste sa rozhodli, že nepôjdete priamo do dejiska žrebu, ale že to pozriete doma. Prečo? No tak toho cestovania mám dosť a necítim sa najlepšie v lietadle, takže išiel kolega Pišta Darkovič, nevidel som v tom žiaden problém, nakoľko iné by bolo, keby sa dohadovali termíny zápasov a bolo by potrebné byť na rokovaniach, ale teraz sa to vylosovalo, čiže tak sme sa dohodli, prezident a ďalší ľudia to rešpektovali, tak je to v poriadku. Ako na vás pôsobil vlastne celý ten program v televízii? Tak, pravdu povedať, bol som plný očakávania, pretože žreb prvej kvalifikácie. Takže bolo to v poriadku, zaujímaví ľudia. Aj Chulit, myslím, že zarazom to zvládli ako bývalí futbalisti v poriadku, takže celkom dobre. No, ideme vlastne už na tých našich súperov. Samozrejme, najviac vašich otázok sa týka Španielska. Ja som si pozrel štatistiku. My sme so Španielmi hrali 4 zápasy, všetko boli súťažné, kvalifikačné. Máme na konte 1 remízu a 3 prehry, skore 4-12. A jedna z otázok padla, čo by mohlo platiť na tým majstrov sveta Európy plných hviezd? Tak, na jednej stránke Španieli, majstri sveta, majstri Európy, skutočne mužstvo nabité kvalitnými hráčmi. Čiže pre diváka veľmi atraktívny super. To si musíme povedať, vidieť na vlastné oči tých hráčov ako Iniesta, Fabregas, Ramos, Piqué, Xavi. Je to pre diváka skutočne niečo výnimočné, ale ako super veľmi ťažký. Veľmi ťažký, myslím, že z prvého koša najťažší. Ale je to žreb, treba ho rešpektovať, dobre sa pripraviť. A na Španielov našli recept Fíni, dokonca v ich prostredí. Čiže dá sa aj proti ním hrať, ako proti každému. Ale v poslednom čase títo v tom období poslednej kvalifikácie ľahko prechádzajú, majú veľkú silu, veľkú kvalitu. No ale ja sa na také zápasy teším, sú pre nás, pre hráčov určite veľkou výzvou a uvidíme. Možno najčastejšia otázka, aj keď neviem, nakoľko vy na ňu môžete odpovedať, ale ak niečo viete, povedzte, kde budeme teda hrať doma proti Španielom v októbri? Tak na tú tému sme sa ešte nejak nebavili, ale objektívne musíme povedať, že prakticky máme jediný štadión, ktorý spĺňa také kritériá, to je Žilina. Tak ostatné štadióny sú v dezolátnom stave. Tie sympatické štadióny ako Senica, Zlaté Moravce, začína Bijava, Michalovce, tak to kapacitne na takýto zápas nestačia. Tak verím, že už jesennú časť kvalifikácie odohráme v Trnave, kde tak to vyzerá, že do tej doby by sa mal postaviť krásny štadión. Takže uvidíme. No. Ale ako som povedal, momentálne Žilina je jediný štadión, ktorý spĺňa tieto kritériá. Ďalší súber Ukrajina. Z nich sme hrali doteraz len priateľské zápasy. Z 3 máme 2 remízy, 1 prehru. Na Ukrajine začíname a začneme tam bez kapitána Martina Škrtela. Ako si s tým poradíme? Tak, samozrejme je to škoda, nakoľko hrať zápas na Ukrajine a bez Škrtela nebude to jednoduché, ale žreb takto určil, treba to rešpektovať a myslím si, že Ukrajina je super, ktorý ukázal obrovskú silu, ale či už v barážovom dvojzápase o majstrovstvá sveta do Brazílie proti Francúzsku, kde v prvom zápase vyhrali 2-0 a tam myslím, že prehrali nešťastne a ako keď tvoj zápas človek bral, tak zaslúžili si isté s Francúzskou, to už niečom hovorí. Hrali vyrovnané partie s Anglickom a videl som zápas s Poľskom v kvalifikačných posledných, takže je to mužstvo veľmi dobre poskladané, dynamické, rýchle.
hráme u nich prvý zápas dôležitý. Máme tiež svoju silu, pretože nebudeme rozprávať iba o superu, ale my máme svoju silu, zaujímavých hráčov, dobrých hráčov, ktorí či už z Bosnou dohrali 2 kvalitné zápasy, vynikajúca zápas v Poľsku, v Grécku slušné stretnutie, čiže majú aj kvalitu, aj dostatok skúseností, takže verím, že sa dobre pripravíme a odohráme zaujímavý zápas. Mnohí to naznačovali a pomenovali, že možno o osude kvalifikácie sa bude do značnej miery rozhodovať v našich zápasoch aj proti tým ďalším 2 súperom, to znamená proti 3 súperom, Bielorusko, Macedónsko, Luxembursko. Čo k nemu môžeme povedať? Tak, títo súperi sú to mužstvá, ktoré nemajú tak stabilizovanú výkonnosť. Dokážu poraziť mužstva aj z vyššieho koša, ale dokážu aj prehrať so slabšími mužstvami, čiže tá výkonnosť nie je tak stabilizovaná, čo platilo a platí aj o nás, takže aj my musíme tú výkonnosť stabilizovať, športovo sa pobiť s nimi, pretože tak, jak my si myslíme, že s nimi by sme mohli hrať a bojovať. Ja si myslím, že aj s Ukrajinou sa dá hrať so Španielskom a bojovať o postup. To isté oni si myslia o nás. Čiže budú to zápasy, kto z koho a v takýchto zápasoch, pretože nemôžeme povedať, že sme niekde výkonnostne oveľa vyššie a ideme do situácií a úlohe favorita v týchto zápasoch určite, zvlášť u nich určite nie. Ale zase hovorím, ja verím našim chlapcom, že formuje sa dobrá skupina chlapcov, ktorí majú čo do toho povedať a verím, že aj oni sa tešia ako ja na tú kvalifikáciu a cieľom je jednoznačne postup. Ja iné skutočne neberem, pretože ja to tak vidím a ten slovenský futbal by potreboval nejaký úspech. Poďme vlastne k tej príprave. Aký bude program reprezentácie vlastne teraz od zápasu s Izraelom až po ten prvý zápas na Ukrajine? Tak máme Izrael, potom prakticky je tam čas alebo termín na prípravné zápasy v máji. 23-26, myslím, že 23. mája už je dohodnutý zápas s Čiernou Horou. Čakáme na 26. na vyjadrenie Ruskej federácie, kde majú výkonný výbor 7. a teraz, myslím, v tomto mesiaci by sme mali vedieť odpoveď, či budeme hrať v Rusku, s Ruskom, alebo potom prichádza do úvahy ešte Gruzínsko doma. Čiže 2 zápasy v máji. Niečo sa ešte rysuje na jún, ale ten zápas ešte nie je potvrdený. Je to Južná Korea, ale na Miami je to termín 8-9. jún. Uvidíme, musíme porozprávať s chlapcami, nevieme termíny dovoleniek a tak ďalej, lebo to je, a hlavne problém je v tom, že od 26. prakticky do 9. sú to 2 týždne v nečinnosti aj ísť takýto zápas alebo neísť hrať. Čiže ešte toto je nedotiahnuté, ale myslím, že teraz na tomto zraze sa s nimi porozpráva a ten program uzatvoríme. Potom prakticky už je prvý kvalifikačný zápas. Čiže tých termínov asociačných na odohratie nejakej prípravnej zápas je strašne málo, preto je potrebné každý dobre využiť. Myslím, že sme zodpovedali všetky otázky, ktoré k nám prišli. Dovoľte mi na záver takú osobnú. Ja som vás nikdy nevidel s počítačom alebo za počítačom, za notebookom. Využívate vy tento prostriedok modernej techniky? Tak manželka doma využíva a ja si poviem niečo, ona mi to pripraví a ja už potom to si odsledujem. Ďakujem pekne. Hosťom nášho druhého video online rozhovoru Slovenského futbalového zväzu bol reprezentačný tréner Ján Kozák. Pekný deň. Pekný deň.